Volal som vás, najlepší hráči Hobbitu, aby som vám oznámil, že vydali novú dotu. Zvlášť vítam teba, Puc, Vikina, Bandicoot, Prišegem. Písičkárov som nepozval, do pekla s Rangerom. Poď, prinies to CD. Totou. Also, Bandicoot. Да, ты... Ja nechápem... Čo tu robí tá lama? Ten Bandicoot. Minule, keď sme hrali, mal pána meču a vykotil ho aj Nikolás. Nikolás, počujete dobre? Nikolás. Hovorím vám, že je to lama. Už s ním nehrám. Hubu drž, to sa môže stať každému. Nikolás mi dal kritický, tak fuck off. S double damageom. To iste. Nevypojil Blažovo ti z anténu? Do koho sa obúvaš? Keby to počul. Otíc! Za gule by ťa obesil. To aby... som sa išiel schovať? Skladni, pošlom na teba škopkou. Škopkou nie, prosím. Dobre, vyhrala si. Aj tak si lama. Najväčšia lama je Dano. S tým súhlasia všetci. Čo keby sme ho odpojili? Со мной не будете. Jaj, Dano, ty lama. Teraz aby sme to išli niekam napáliť. Máš doma napalovačku? Nemáš, myslel som si. Tak rozmýšľajme, kde to pôjdeme teraz napáliť. To písička. Čo vy na to? Písičku som raz bol. Smrdí tam a vôbec tam nevetrajú. Je to hnus, tam nejdem. Pohroma. Môj kamarát si tam išiel napáliť CDčka s pesničkami. Išiel sám s dobrým úmyslom, ale tie svine ho predali na orgány. To je hrozné, tak kto tam teda pôjde? Pošlime tam Dana. Prečo by som tam mal ísť ja? Asi preto, Dano? Lebo si to CDčko zničil! Ja nechcem prísť o orgány. Nepôjdem Dano, tam. Určite nie sám. Pôjde miesto nehoty. Ani náhodou. Pôjdem s ním. Nemôžem žiť bez doty.
kúpim aj CD. Ale asi sa už nevrátim. Tak ti spravíme fotku. Naposledy. A ja chcem byť na fotke. S vami. Môžem? Ideme sa fotiť, Dano. Hurá! Tak vy sa chcete fotiť. Čo keby sme zavolali Blaža? Je za kríkom. Počkajte, tiež chcem byť na fotke. Oje, ale prekvapenie. Už nám to chýbajú len škopkovci. Poďajú, podali nás. Tak poďme sa fotkovať. Kotiť. Fotiť. Čo? Ty si riadny debil. Je tu problém. Pretože škopek smrdí aj na fotke. Vážne? To je debil.